Katia, to vypadá ale... V robote, už pekne pobalená, dnes v práci, nemôžem dočkať večera. Konečné rozhodnutie vlastne za mňa prakticky mi pomohol spraviť oco, keď za mnou prišiel vystavovať do práce s tým, že Silva, rozprávali sme sa s mamou, správu. Myslím si, že nie je príliš vhodná, pretože to je sedavé zamestnanie a ona potrebuje neustály pohyb. Ahoj! Čo ty tu